Nechceš si sa, no tak myslím sa na ty sa. Ja sa tak pohodím na tej chodník. Je mi vidno plešinu? Neroztrasúvaj to. Akože cool, lebo sama sebou. Cool. Bam, bam. Si, papi. Papi, mamita je špagety. Mamita je esperanto, papi. Papi. Si. Šmelák. Kámo, keby to nepribližovalo... Počkaj, nepáči sa mi, jak má vlasy. Ten problém, asi tam môžeme mať cecky, lebo som to teda priblížil. Počkaj. Piči. Tak, slečný. Normálne, ešte dáme taký, že buď normálne odkarčiť, aby to bolo tak profesionálne. Ešte raz to dajme. Ja presne viem, čo robím. Presne viem, čo robím. Poď. Natáčam. Počkaj. Ty to vieš? Áno. To fakt. Budeme volať záchranku? Ale keď to spomalíš... Môžem to spomaliť, môžeš to aj rýchlo. Dobre. Prečo sa to nechce zaostriť? Počkaj, ostrím, ešte stále ostrím, nechápem prečo ešte ostrím. Prečo sa to nezaostrí? Koži ďalej. Posun to. No mám to, počkaj, nemám to. Čo? Takto. Prečo sa to nechce? Prečo fúkaš? Ako ste to... Profesionálne. Už to odfotila. Nechaj ma robiť si múdra. Počkaj. Mňa šláne! To je Charleston. Aha, ja som sa mala tváriť ako... Ďakujem. Ty krásna si. Teraz ty s ním pôjdeš v ruke, to bude... Povedz nejaký počkaj, to nemôžem takto, lebo budem vyzerať flešaté. Toto je zaostrené? Môžeš. Stratený, jak ja v kvantácnych vzťahoch. That's what makes you beautiful. That's what makes you beautiful. Pohodím sa tu. Čo ja nespravím teraz, Sošmič? Tu pristĺpe, jak bude. To je podľa mňa dobrý záber. Dobre. Ide auto. Čo ja nespravím pre Sošmič? Jaj? Pomaly. 3, 2, 1, akcia. Akcie v Kauflande. Máš detail na tú ruku? Kupujem tamné poistky. Ja umieram. Ja už som umrela. All the girls wanna be like Schnitzel. You know, got bad Schnitzel. You got bad Schnitzel. All the girls wanna be like Schnitzel. You know, got a bad Schnitzel. Miláčik, vidíš, ako sa to Francúzsko zmenilo po koľkých rokoch? To ver, samé výbuchy. Ne. Čak dobré, stačí. Čo bude potom?